Slovenska. Je tady legendární šestičlenná formace. Dámy a pánové, Zoli, Filo, Igor, Roman, Dušan a taky Ivan. Užijte si v kuchelné No Name! Pamätáš prvý dotyk tela, keď si sa celá rozochvela. Rýchlo som prešiel na inú tému, ty na tom, že vraj bez problém. Keď tvoje dlane dotknú sa mojej kože, tomu nič nevyrovná sa. Pri dotýkaní sa ponúka otázka, čože je to za zázrak. Ani oheň, ani chcem sa dotýkať ťa sám. Pamätáš deň, keď sme boli sami, vravela si, ľudia sú hlavolami. Ak máš silu, len prosím bez ohľadu. Keď tvoje dlane dotknú sa mojej kože, tomu nič nevyrovná sa. Pri dotýkaní sa ponúka otázka, čože je to za zázrak. Ani oheň, ani mráz. Chcem sa dotýkať ťa zás. Do dlaní schovám ťa celú, ako malé vtáča. Nech obaja vieme, čo chceme a o čo tu kráča. Dotyk spája, len ak je vrelý, tak ma hľaď, oddaj život celý. Keď tvoje dlane dotknú sa mojej kože, tomu nič nevyrovná sa. Pri dotýkaní sa ponúka otázka, čože je to za zázrak. Chcem sa dotýkať ťa zás. Keď tvoje dlane dotknú sa mojej kože, tomu nič nevyrovná sa. Pri dotýkaní sa ponúka otázka, čože je to za zázrak. Ani oheň, ani mráz. Chcem sa dotýkať ťa zás.
Príjemný dobrý večer, Chuchel.